Tak a zatiaľ, čo naša... Ahojte priatelia, vítajte naspäť v kuchyni Pennybell. Dnes sa vám po dlhšom čase prihovárame v našom klasickom formáte, z čoho mám veľkú radosť. Dnes si nachystáme jednu absolútnu taliansku klasiku a nebude to pizza ani carbonara. Bude to talianska parmigiana. Parmigiana alebo zapekané baklažany je jedno z mojich naozaj mimoriadne obľúbených jedál a dovolím si tvrdiť, že je mu veľmi ťažké odolať, takže zostaňte s nami, dnes si ho spolu prichystáme. Predtým ako začneme, pripomínam, nezabudnite sledovať naše sociálne siete a odoberať náš kanál Kuchyňa Pennybell, aby ste neprišli o aktualizácie z našej slovensko-talianskej kuchyne. Zoznam všetkých ingrediencií nájdete v popise pod videom. Ideme na to. A ideme sa rovno venovať protagonistovi dnešného receptu, a to baklažánom. Zrežieme si vrch a spodok a následne si ich nakrájame na približne 0,5 cm krúžalky. Takto nakrájané baklažány si teraz presunieme na pekáčik. Vystrelili sme si ho suchou utierkou. Porozkladáme ich. Baklažany máme rovnomerne rozložené po celom pekáčiku. Môžeme si zobrať soľ, takúto hrubozrnnú, a posypeme všetky baklažány z vrchu. Takto nasolené baklažány necháme teraz oddychnúť približne pol hodinku. Zatiaľ, čo budú oddychovať, sa budú zároveň aj potiť, čiže vypustia prebytočnú vodu a takisto aj horkosť. Čiže sa nám budú dobre vysmážať a nebudú horké. A zatiaľ, čo sa nám baklažány potia, my sa ideme venovať ostatným ingredienciám. Ako napovedá samotný názov parmigiana, jednou z neodmysliteľných ingrediencií je samozrejme syr Parmigiano Reggiano. Takže si ho teraz nachystáme. Nastrúhame si bohatú nádielku, ktorú neskôr samozrejme použijeme pri komponovaní samotnej parmigiany. Nakrájame si aj mozzarellu na plátky. A napokon nesmie chýbať cibuľka. Ja osobne preferujem túto červenú cibuľu Tropea, pretože je sladšia, ale samozrejme môžete použiť aj bielu. Tak zvyšné prísady máme nakrájané, môžeme sa ísť venovať príprave omáčky. Do dostatočne hlbokej panvice teraz pridáme trošku olivového oleja, našu nakrájanú cibuľku a necháme ju mierne osmahnúť. Keď už nám cibuľka takto krásne syčí, môžeme pridať aj rajčinový pretlak. Trošku soli, čierne korenie a samozrejme zo pár lístkov rozdrobenej bazalky. Dobre premiešame. Zakrieme pokrievkou a na slabom plameni necháme povariť približne pol hodinku. Tak a zatiaľ, čo naša rajčinová omáčka spokojne bubloce, my sa ideme venovať baklažánom. Tieto naše baklažány sa už riadne vypotili, takže ich ideme osušiť a následne ich obalíme v troške múky. Tak a takto pomúčené plátky baklažánov vysmážame na slnečnicovom oleji z jednej a z druhej strany do zlatista.
Tak priatelia, všetky dobré veci si vyžadujú čas a my sa teda konečne dostávame do finálnej fázy prípravy našej parmigiany a to samotnej kompozície. Začneme vrstvou našej rajčinovej omáčky. Pekne takto na spodok postrašíme a rovno môžeme začať ukladať baklažany. Nasleduje vrstva mozzarelly. Pekne radom. Samozrejme parmezán. V parmigiane samozrejme nesmie chýbať parmezán. A napokon zo pár lístkov bazalky. Aj takto natrhaných kľudne môžete dať. A znova opakujeme vrstvy. A tak sa nachystanú parmigianu pečieme v strede rúry pri teplote 180 stupňov približne 30 až 35 minút. Tak priatelia, pozrite, aká úžasná parmigiana sa nám podarila. Môžeme ísť rovno servírovať. A ochutnáme. Je fantastická. Tak priatelia, sme na konci, ja vám ďakujem za váš čas. Ak chcete, dajte mi vedieť do komentov, ako vám chutila dnešná parmigiana. A my sa vidíme pri ďalšom varení na budúci týždeň. Čau!